centrovať by si mal určite pravidelne. Nemusíš každý deň, podľa toho, jak si to ten bicykel pýta, väčšinou by si mal skúsiť trošku stlačiť tie špice, že či už nie sú veľmi mäkké. Určite ich nedoťahuj na doraz, pretože, jak som spomínal predtým, nie je to dobré. Tie špice potom začnú pukať, pretože sú veľmi napnuté. Musí to mať správnu tvrdosť, správny ohyb. Vždy by som nebuchal s tým bajkom niekde do murika, alebo kopal do neho, pretože mu len uškodíš a do budúcna vlastne sa ti to v kuse bude uvoľňovať a budete to len strašne hnevať. Takže určite je lepšie si to proste dotiahnuť s tým centrovacím kľúčom, než použiť nejakú hrubú silu na ten bajk. Ten bajk ti nič nezrobil, takže sa o ňu staraj. Pegy máme dotiahnuté, špic nasadený a zrazu šúcha mi koleso. Tak čo s tým? Chcem rýchlo, buď či provizorne, alebo aj dostať to koleso fakt do roviny, tak robím to tým štýlom, že stále tam, kde mi šúcha to koleso, či je to zadná stavba alebo predná vidlica, najmä tomu, že zrazu mi to začne šúchať medzi týmito šiestimi špicami, tak tá pneumatika sa ti tre o tú vidlicu, stále priložím jeden prst, kde to šúchanie začína a ten druhý, kde to končí. Potom si takto odmerám a pozriem sa z boku, že koľko špicov musím na tej druhej strane dotiahnuť, aby som stiahol tú stranu. Chytím si koleso, odmerám si, že kde mi to šúcha, šúcha mi to v tomto priestore, tak pozriem sa, mám tu jeden špic, druhý špic, tretí, štvrtý. Ale šúcha mi to na tejto ľavej strane, takže potrebujeme stiahnuť túto pravú stranu. A každý jeden špic, ktorý mi v tomto rozmedzi šúcha, na tej pravej strane, čiže na ľavej strane vidlice, tak začnem doťahovať o pol otáčky, každý jeden, a budem si kontrolovať tú medzeru, že či sa to už stiahlo a či sa to koleso točí. Vždycky by si mal dávať pozor na to, že ktoré špice doťahuješ, pretože keď začneš doťahovať nejaké iné špice, tak si zase môžeš zrobiť väčšiu a väčšiu osmičku alebo vajco. Keď náhodou, že sa ti uvoľní celé koleso po prijazdení, pretože keď máš nový bicykel, tak väčšinou po týždni by si mal dotiahnuť všetky špice, alebo keď si dáš zapliesť nové kolesa, rob to tým štýlom, že stále začínaj od ventilu. Čiže, aby si sa nestratil, vieš, že ideš napríklad buď hore, alebo dole, po jednom a od ventilu, každý jeden z tých 36 špicov. Keď dotiahuješ jednu stranu, tak logicky tú druhú stranu budeme musieť trošku uvoľniť, pretože volá sa to centrovanie kolesa, takže budeme ho musieť trošku vycentrovať, aby nám sedela tá rovina. Aby sme mali na jednej strane vidlice, aj na druhej ten istý priestor. Tú druhú stranu neuvoľňujem vždy, iba vtedy, ak už viem, že tie špice mám tak silno napnuté, že už neviem vlastne vycentrovať to koleso, tak vtedy začnem trošku aj uvoľňovať tú druhú stranu, aby som to celé docentroval. Najlepšie je si to vyskúšať nejako párkrát, aby si to pochopil. Ak si náhodou doplníš iba jeden špic, tak v podstate tam nemusíš ani odťahovať tú druhú stranu, stačí ten špic len pekne dotiahnuť, aby mal nejakú tvrdosť. Ale opäť, keď budeš centrovať viacero špicov a potrebuješ si vycentrovať osmičku, tak stiahujem tú jednu stranu a tú druhú uvoľňujem. Ale zároveň musíš mať aj trošku na to oko, aby si vedel, že či je to potrebné uvoľniť tie špice na druhej strane. Stále len trošku uvoľňujem, nie nejak moc, aby si to celé nerozladil, takže vždycky len po kúsoček, pozriem sa, pre tých, čo si nie ste istí, či máte správnu dĺžku špicu, tak pre istotu by som si dal tú pneumatiku dole a tak vycentroval to koleso, budeš to mať aspoň presnejšie vycentrované, nie podľa pneumatiky, pretože ja si napríklad podľa pneumatiky centrujem len tak provizorne, keď som vonku a v daný moment proste sa mi stane osmička, tak si to takto rýchlo vyservisujem.